ešte šťastie teda, že u nás sa grupen sex netrestá. To dvaja taký... Ako viem. Ty si, Olga, nemáš svoj deň. Pýtam sa vzácnych divákov, bol už niekto potrestaný, kto sa zúčastnil grupen sex? Ja nie. Som bol potrestaný, lebo som sa chcel zúčastniť. Tak potom, vidíš to, potom sa to tebe stalo, že dvaja kamaráti sedeli pri mne a jeden druhému hovorí, že vieš čo, príď zajtra, aj so ženou ku mne organizujem parádny grupen sex. A on hovorí, hej, no a povedz, kto tam všetko bude? A hovorí, výborná spoločnosť, ja, ty a tvoja žena.